Nech je zvelebená Svätá Trojica a nerozdelená jednota. Svätý Archaniel Michal, chráň nás v boji. Ráno sa stretávame na modlitbe. Ešte predtým, než sa teda začneme modliť liturgiu hodín, tak ako sa to modlí celá cirkev, tak sa stretávame na meditácii spoločnej. Čiže pol hodinu predtým v tichu, každý sám, ale vlastne spoločne, tak sa učíme dvíhať naše srdce k Pánu Bohu. Hoci je to ťažké, lebo to je začiatok dňa. Ale je to nevyhnutný moment. Svätý Maximilián hovorí, že najväčším pokáním je komotný život. A myslím, že tým chce povedať, že je to pomerne ťažké alebo náročné dostávať tú spätnú väzbu. V podstate stále. Veľakrát som to zakúsil, že mi bolo nastavené to zrkadlo. Častokrát mi bolo ťažko možno byť v jednote s tými spolubratmi. A naučil som sa to vďaka tomu, že viem, že to je výzva, že je to povolanie byť v spoločenstve. To je vlastne to, čo Boh chce odo mňa. Aby som miloval týchto bratov, aby som sa ich učil príjmať tak, akí sú, nesnažil sa ich zmeniť. Samozrejme, veľakrát to oni robia voči mne. Že ma príjmajú takého, aký som, hoci nevždy to je asi ľahké. Člověk teda si uvědomí hodnotu bratra třeba až když není, když někam třeba odjede nebo když ho delší dobu s námi není. A když jsme každý jako různí, jiní, tak přitom spoustu dobra dokáží nalézt v druhém bratru. Máme tu takú nástenku, my ju voláme fraternitas. Čiže bratstvo by bolo po slovensky, ale v podstate je to také miesto, kde nájdeme také základné informácie ohľadom bežného života, čiže je to poriadok dňa napríklad, potom nejaké oznámy samozrejme k tomu bežnému životu. Ja neviem, tu je ďalej napríklad zoznam menín bratov, lebo zvykneme oslovať nie narodeniny, ale meniny bratov. Volou svätého Františka bolo, aby bratia žili uprostred ľudí. Niekde si v uzavretých kláštoroch, nie za vysokými murmi, alebo kde si v horách, ale v mestách, uprostred ľudí, ktorí žijú svoje bežné životy. My žijeme teda ako spoločenstvo, ako taká rodina, uprostred iných rodín, ako také spoločenstvo, uprostred spoločnosti. Nám trošku to ešte v tej našej komunite, my sme tu taká komunita, že sme väčšinou mladí, nám to trošku chýbajú staršia generácia. Sice ja od tých mladších už som vzdialený nejakých 20 rokov, ale predsa len nám chýba tá generácia tých úplne najstarších bratov, aby videli tú kontinuitu aj tých predošlých generácií. Pán Boh dáva milosti pre ten život, v ktorom sme. Tak, jak som hovoril, že oni to ani tu nežijeme niečo také mimoriadne a vidno, že proste Pán Boh to vie aj z takých bežných vecí robiť také čarovné. Požehnaj, Pane Bože, nás i všetky tie jedlá, ktoré nám daješ, aby sme jedli. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Svätý František povedal, že ak sa milujú ľudia v rodine, o to väčšmi by sme sa mali my milovať, ktorí sme si navzájom bratmi v tom duchovnom zmysle. Nejvíce, co oslovuje, myslím, mladé lidi, je to, že se máme rádi, že žijeme společně. Sme taká minorita vo svete, v tom zmysle akože nejaká menšina. Myslím, že menšiny majú takú tendenciu, že držia pospolu. No, nebol by možný komunitný život bez toho, že by Kristus nebol uprostred. Nedalo by sa bez viery, bez také živej viery, kde veríme, že Kristus nás zjednotil, že nás povolal vlastne On. Nebolo by možné asi sa prijať, stále sa milovať, odpúšťať si, začínať od znova.
To je úplne základná zásada spoločného života. Uveriť v to, že nevybrali sme si toho druhého, ale že Pán Boh nám ho vybral, nám ho zadal, nám ho dal ako dar a zároveň ako takú výzvu.